S radosťou sa dokážeme zapojiť. Dajte nám šancu. Ľudia so zdravotným znevýhodnením chcú mať tie isté príležitosti a šance v každodennom živote, aké majú ich zdraví rodinní príslušníci, susedia, priatelia a ktoré sa považujú za samozrejmé. Chcú vyrastať v rodinách, chodiť do bežných škôl, zamestnať sa v súlade s ich vzdelaním a schopnosťami, mať rovnaký prístup k službám, k spoločenskému životu, ku kultúre, ako aj k možnostiam trávenia voľného času. Projekt občianskeho združenia Barlička s názvom S radosťou sa dokážeme zapojiť, dajte nám šancu bol realizovaný vďaka podpore z Európskeho sociálneho fondu v rámci operačného programu Zamestnanosť a sociálna inklúzia. Ideové zameranie projektu bolo orientované na naplnenie dvoch rámcových aktivít. Konkrétne zabezpečiť dostupnosť poradenských a vzdelávacích služieb prostredníctvom pracovného strediska Radosť pre tie skupiny občanov, ktoré sú ohrozené sociálnym vylúčením, zabezpečiť získanie praktických zručností a zlepšenie zamestnateľnosti pre skupiny občanov ohrozené sociálnym vylúčením. Projekt S radosťou sa dokážeme zapojiť, dajte nám šancu je projektom, ktorý bol podporený z Európskeho sociálneho fondu v rámci operačného programu Zamestnanosť a sociálna inklúzia a jeho donorom je Fond sociálneho rozvoja. Jeho cieľom je podporiť a integrovať mladých ľudí so zdravotným postihnutím na trhu práce. Preto občianske združenie Barlička vlastne vytvorilo nosnú aktivitu a to je zriadenie pracoviska Radosť, v ktorom sú vlastne aktivity podporujúce a motivujúce týchto mladých ľudí úspešne sa zaradiť na trh práce. Obsahuje vlastne motivačné kurzy, psychologického zamerania, diagnostiku a samozrejme odborné kurzy so záverečnou simuláciou trhu práce, to znamená priamu stážu zamestnávateľa, kde získavajú pracovné návyky a vlastne zoznamujú sa s prostredím a s režimom, ktorý tento trh práce prináša. Projekt S radosťou sa dokážeme zapojiť, dajte nám šancu bol príležitosťou pre ľudí so zdravotným znevýhodnením a ostatné cieľové skupiny projektu v mnohých smeroch. Ponúkol priestor na odborné sociálne, psychologické a profesijné poradenstvo, vrátanie individuálnych a skupinových terapií. Vytvoril priestor pre cieľové skupiny v oblasti neformálneho vzdelávania so zameraním na problematiku asertivity, komunikácie a ujasnenia východísk. Poskytol možnosť odborného vzdelávania v oblasti poligrafie a potlače, tkania, maľovania, šitia, modelovania, grafiky a reklamy. Ponúkol svojim klientom priestor na získanie praktických a manuálnych zručností v rámci vzniknutého pracovného strediska Radosť a pomohol klientom v oblasti dostupnosti a prístupu na trh práce. Nosným zameraním projektu S radosťou sa dokážeme zapojiť, dajte nám šancu bolo uľahčiť cieľovým skupinám prístup na trh práce. Toto sa v rámci projektu občianske združenie Barlička snažilo pre svojich klientov zabezpečovať v rámci rôznych podporných aktivít, akými boli pracovné diskusie so zamestnávateľmi, interaktívne a elektronické poradenstvo na web stránke občianskeho združenia Barlička, asistenčné služby pre klientov, vrátane advokácie, tutoringu, opatrovateľstva a pracovnej asistencie, spracovanie pracovného manuálu sprievodca trhom práce či spracovanie interaktívnych videonávodov konkrétnych pracovných techník v oblasti šitia, maľby na sklo, servítkovej metódy a keramiky. Mali sme snahu oboznámiť zamestnávateľov so všetkými vecami, ktoré legislatíva ponúka, ale zároveň sme mali snahu priblížiť zamestnávateľom aj túto pracovnú silu, ktorá vlastne má síce zdravotné obmedzenie, ale nemá obmedzenie v rámci vykonávania svojej profesie. Ja dúfam, že sa nám to podarí a stane sa to vlastne takou nosnou myšlienkou pre týchto občanov, že potrebujú síce na začiatku väčšiu pomoc, ale dokážu sa uplatniť a zaradiť na trhu.